Vítajte späť pri ďalšom videu, kde sa budeme baviť o offroade, to už ste videli naposledy. Ako pravdepodobne vidíte, tak sa mi podarilo zohnať kolesa, ktoré sú už aktuálne nahodené, 21-tky z Audi Q7, ktoré tam podľa mňa rozmerovo zapasovali, že celkom fajn. A tie kolesa prišli na originálnych pneumatikách, čo boli 285 na 40 a boli to otrasné balóny, ktoré už neboli jednak legálne na cestu a druhá veľmi to nepasovalo, pretože by som si urobil sám sebe white body, kde mi porozkláčalo tie plastíky na tom. Takže sú tam momentálne obuté gumy Kumho a 255 40 a si myslím, že to tam zapasovalo veľmi dobre. Bol som s tým už aj na ceste, čo sa týka nejakého komfortu, to veľmi nezmenilo. Sa išlo vlastne z 20-tky na 21-tku, takže ten rozdiel tam nie je nejaký veľký a citeľný. Ale všimol som si, že minimálne to trošku tišie, a hlavne pri tých vyšších rýchlostiach, pretože tie kolesá, ktoré stále originály máme, by som rád použil ako zimnú sadu, čiže tam buď dáme nejaké Micheliny, nejaké tzv. Celoročné, alebo tam dáme čisto nejakú zimnú sadu v prípade, že sme sa rozhodli znova volať, kde lyžovať, kde bude trošku snehu. Ale primárne momentálne na tých originálnych diskoch tam dávali z dobrej vôle a srdca nejaké veľmi Made in China pneumatiky, ktoré síce sú nové 23-ky, ale pozeral som na internete, aký je rating a sú to také akože fakt, že veľmi, veľmi lacné pneumatiky, takže práve boli trošku hlučnejšie, okolo 60-ky mali také mierne vibrujúce vlastnosti. Neviem, či sú kolesa dobre vyvážené, ale s týmito elektrónmi, ktoré tam momentálne sú, som ich videl, ak ich chalani obúvali a sme ich roztáčali na mašine a tie kolesa vypadajú byť vo veľmi dobrom stave. Takže za kolesa sme zaplatili, tuším, že 750, gumy tieto boli také, že najlacnejšie, že nejaké dobré. Za gumy boli, tuším, že 158 kus. A ja som tam premýšľal dať hankúky, ktoré máme obuté na kolesa, ktoré pôjdu na S5-ku. Lenže medzi tým hankúky išli na 280 za kus, takže vybankrotovať sa kvôli pneumatikám zatiaľ neplánujeme. Takže taký je nejaký update. A čo sa týka toho MMIčka, ako som spomínal, tak ja som tam premýšľal dať Apple CarPlay alebo nejaký Android a veľa ľudí mi posielalo náboje v listoch, že nerob to, lebo jedno s druhým a tak ďalej. Samozrejme, bolo to krajné riešenie, pretože ľudí, čo aj my používame, tak veľmi sa k tomu nemali, hlavne keď som im poslal vlastne fotku toho MMIčka, že aký je tam software, tak je to software, ktorý nikto veľmi nerobí a musel som veľmi, veľmi hľadať, až sa mi podarilo nájsť vlastne pánka Poliaka v Cambridge, kde asi zajtra teda vybehnem a on by mal vlastne prehrať ten software na európsky, taktiež by tam mali byť 23 mapy a všetky updaty, ktoré k tomu náležia. Takže taký je plán a čo sa týka nejakých iných vecí, tak sa mi podarilo vybaviť niečo takéto, kde tá stropnica, kde znova Audi, tradícia a tak ďalej proste padá, lebo za mňa podľa mňa to auto stálo niekde, kde veľa svietilo slniečka, pretože keď sa pozriete inak aj na tú lištu pod stieračmi, neviem, či ju je vidno, je maximálne vyblednutá až mierne do šeda, takže usudzujem, že tam, kde to auto bolo, bolo dosť slnečno a podľa mňa kvôli tomu sa aj tá strecha vlastne nejakým spôsobom prehriala a tá stropnica začala sa odliepať a padať. Bavili sme sa s Veronikou, že pravdepodobne už keď to idem dávať dole a vlastne budem rozoberať aj tie strešné lišty, kvôli tomu, že tam pôjde PPF-ko, tak by sme to dali prečalúniť, asi do čiernej. Potom som bol za chlapom čalúnikom, ten ma namotal na to, že už keď to ideme robiť, tak prečo nie niečo pošť, takže tam bude nakoniec Alcantara, kde je tam hlavne ani nie rozdiel v cene za robotu, ale materiál. A podarilo sa mi vlastne kúpiť všetko, čo sa týka interiéru, ačkových stĺpikov a tak ďalej, všetky tie veci, aby boli čierne, to je proste nie biele. Takže to máme vyriešené, auto pôjde čalúníkovi, alebo rozprávim to, čo demontujem za nejaké 2 týždne na najbližšie čas. No a tak ja tam veľmi nejazdím popravde, pretože treba tam urobiť servis prevodovky, motora a nejakých iných vecí a hlavne potrebujem to obaliť do toho PPF-ka. Ďalšia vec, čo sa mi podarila omylom, taký mierny kauf, je volant, ktorý je stále originálny. A nemám nič proti háčkovému volantu, ale je dosť taký opotrebený okolo toho airbagu a stala sa taká vec, že bol som na záchode a našiel som volant, ktorý si o chvíľu ukážeme.
a chlap ho vlastne predával a ja som si najprv myslel, že je to scam, lebo mi odpisovala ženská a bolo to také celé nejaké divné, ani ľudia mi volali a tak ďalej. Až nakoniec vlastne ten človek sem s tým autom prišiel, na čom to bolo nahodené a stalo sa vlastne to, že on robí s autami, on kúpil od niekoho auto, kde už ten volant bol a vlastne prenajíma, to je S3-ka, ľuďom, ktorí si chcú prenajať S3-ky a vraval, že sa mu ten volant nelúbi a že jedno s druhým a tak ďalej. Takže by ho chcel vlastne vymeniť za originálny volant. A samozrejme bol tam problém, pretože si to chlap vlastne zháňal ten volant sám a on si myslel, že airbag z toho volantu, ktorý si chcem ja zobrať, bude pasovať do toho volantu, ktorý on kúpil a vlastne nepasuje. Takže sme sa dohodli takým štýlom, že som mu zohnal druhý volant aj s airbagom a so všetkým a vlastne s tým, že mu ich poprehádzujem, tak sa ten volant mi podarilo kúpiť za 650 libier, ktorý sa o chvíľu ukážeme. Takže budeme mať volant a vlastne budeme potom rozoberať auto. Takže ráno pôjdem do Cambridgeu nainštalovať ten software, uvidím, či to bude fungovať. No a dneska, keď ešte pánko príde s tými náležitosťami, tak by som chcel skúsiť prehodiť ten volant, či bude fungovať ten interference s tým displejom a všetkým, ktoré si ukážem o chvíľu. Takže ideme rozoberať. Inak mimo iného taký detail, som kúpil obal na kľúč, keď mi bude padať aj s príveskom, že all road. Takže taký detailík ešte. No neviem, či ste si všimli, že zadok a predok dosť auto stojí tak na tú prednú nápravu. A hlavne teraz to je vlastne v komforte a táto pravá predná je dosť nízko. Keď dám do dynamiku, tak ten plastik tu na vlastne je takýto výrez spravený, že tu na je takto tenučký a potom tu na je hrubší kvôli tomuto kobercu, ktorý tam vlastne, no a musím to prestaviť, keď zajtra s tým mám ísť na cesty, pretože som sa išiel tu na len po okolí previesť a hlavne keď som prešiel cez spomalovač, tak tu na mi to šuchlo. Už je tam aj tuším chýba farba tu, no, už to je šuchnuté. Takže musíme ešte nastaviť vzduchový podvozok vážený. Dobre, takže nastavenie podvozku. V živote som to nerobil, alebo sme to zrušili robili možno raz, dvakrát. Väčšinou robíme staré Q-čka, C6-ky, C5-ky. C5-ky už tiež nerobíme, všetky zhnili. Ale budeme potrebovať pravidko, je tam zase nejaký postup, čiže bude treba použiť VCDS-ko a budeme dávať nejaké hodnoty, ktoré zoberieme z tohto metru. Dobre, takže na nastavenie vzduchového podvozku budeme potrebovať VCDS-ko jedného Mirka a meter. Mirko mi pomôže s tým, že mi bude odčítavať hodnoty od stredu kolesa po vlastne hranu alebo po blatník. No a samozrejme je tam určitý postup na VCDS-ku, ako odomknúť to základné nastavenie, inak vám nedovolí zapísať nové hodnoty. Celý postup som nedával do videa kvôli tomu, že ľahko dohľadateľný na Roztech Wiki stránke, takže ak plánujete robiť takú robotu, choďte na Roztech a tam majete všetko, čo potrebujete. Málo spraviť počítať jednej radosti. Fúkám riadne teraz vypadá. Presne sú všetky. Inak vieš čo bolo aj problém? Normálne mi vyskakovala chyba na pravom prednom, že je stav mechaniku. Asi by musel povyčistovať ball jointy, keď tam bolo kolesa. Väčšie nie len šit na to najebané. No možno, že bol nižší a mal offset, tak si myslel, že je mechaniku mal function, no. No, presne. Ja, takto keď je v dynamiku, to je presne. Dobre, starý, skoč do auta, prosím ťa. Dobre, teraz to máme v dynamiku. Mirko nám teraz predvedie, že musíš asi naštartovať. Možno pôjde bez toho do komfortu, že ho skúša. Mhm. No zaujíma, že ako ten predok veľmi dvihne, lebo aj predtým, keď som dal do roadu, tak ten predok veľmi nechcel ísť hore. No, teraz ide riadne hore. Mhm. Môže byť. Mhm. No, teraz riadne dvihlo chalana. Dobre, a daj ho späť do dynamiku, prosím ťa. Jediné, čo je asi problém starý, je, že
Možno nie. Možno to bude dobre tu na... Že dám tam stále prst. Keď dám rise, tak ono to len dvihne. Potom je efficiency, to je vlastne, že je v komforte alebo rise, v automatiku. Rise je až úplne hore, kámo. Fú, asi dal úplne hore. Chceš, aby mi vyzulo pružiny vzduchové. No. Ten má radosť teraz. Vydojený bude po vzduchu. Sa mi inak ľúbi, že nejde to jak tie staré, že tak po častiach, vieš, hore-dole, ale že to tak rovnomerne celé fúka. Lebo vieš, že napríklad C5-ky išli tak na 3-krát. No. No, že to také plynulejšie. A vypadá to fajn. No, teraz vieš, že asi úplne hore, ne? Neni. Ešte. OK. Tam už človek daje rúčku, no. Dobre. Dobre, takže vyriešili sme vzduchový podvozok. To funguje, fajn. A teraz volantík, ktorý vidíte, že je háčkový. Mne nevadí háčkový volant, len je trošku taký už... No. Čo si budeme klamať? Není v najlepšom stave. A bol tu pánko. Dívajte, aký sme urobili kšeft. Takýto volant. Tam ideme vyriešiť. Je karbónový, má displej hore, čo vlastne číta, z Kemba sú všetky informácie. A pôvodne tomu nemal byť airbag, lenže chlapovi nepasoval tento airbag, o toto je ten dvojbodový a on má ten volant trojbodový. Samozrejme, volant kúpil od lokálnych ľudí, ktorý bol maximálne do a je a ba a ni. A sme museli s Mirkom vymýšľať tie pružinky vo vnútri, ale podarilo sa nám to, chlap odišiel. No a toto by malo byť, že vraj straight fit možno. Takže ideme demontovať ten volant, ktorý je v allroade a ideme tam skúsiť nahodiť tohto fešáka. No, takto to dneska večer dopadlo tu na srandy kopec. Poďme robiť volanty, no. To už z toho nič nebude, to všetko do koša pojede, neviem, čo s tým budeme robiť. Takže tak, no, volanty nepasujú. The next day. Krásne ráno, nachádzame sa za Cambridgeom, nejaká dedinka, sme prišli chlapovi, inak poliak, ideme vyriešiť to MMIčko. Som veľmi zvedavý, že ako to chlap bude riešiť, pretože on mi vrával, že by mi vyriešil vlastne všetko a s tým, že najlepšie je prísť, takže vôbec neviem, v živote som to nerobil, dám vám vedieť. Cesta bola inak veľmi dobrá, pretože neboli žiadne zápchy, neboli takí divní ľudia na cestách ešte v skorých ranných hodinách. A budem musieť prestaviť ten podvozok, pretože v komforte je to celkom fajn, v efficiency, podľa rýchlosti, keď to padne na ten prvý level, čo je vlastne výška dynamik a idem cez taký hupáčik, tak to tak zadu trošku tak šuchlo. Ale inak je to fajn, nemôžem sa na to sťažovať. Včera sme skončili inak dosť neskoro s Mirkom. Ježišmaria, pretože sme sa mordovali s tými volantmi a vlastne sme to nevyriešili, pretože ten volant má vlastne iný interference, tie gombiky majú akoby vlastný ovládací systém vo vnútri, akoby riadiacu jednotku, ktorá je úplne inak spravená v tých novších autách. A inak taká pikoška, ten volant, ktorý som ja vlastne kúpil chlapovi na náhradu za ten volant, ktorý som ja od neho zobral,
bol od chlapa, s ktorým som sa dosekal ohľadne RS6, ktorú sme robili minulý rok v decembri. Ak si to video nevidel, chodí si to pozrieť, a to video, kde sme sa sekali, je vymazané, pretože on sa vlastne našiel na internete a povedal mi, že či by som nebol taký dobrý a že mu je to ľúto a jedno z druhým, či to video nestiahnem. Takže sme ho stiahli. No a musím povedať, že to auto na týchto dlhších cestách je presne to, čo sme od toho očakávali. Je to veľké, komfortné, keď tomu človek pridá, tak tých 300 koní je takých svižných v tom. Spotreba svieti 8,7, priemerná bola nejakých necelých 100 km za hodinu. Takže spokojnosť. No a čo sa týka toho MMIčka inak, to trošku rozsvietím, tak vlastne sa mi podarilo zmeniť ten jazyk, čo asi vidíte. Takže už je to v angličtine. Tu na setup MMI je vlastne language a je to buď paličkové písmo alebo English style. Ale jedná sa o to, že keď idem napríklad do rádia, tak nefunguje dabko, to je úplne mŕtve, mám tam asi že dve stanice. A potom samozrejme, keď ideme do navigácie, tak on sa to aj snaží, že nesnaží sa už. Current car position is outside of digitized area, takže vlastne to MMIčko vôbec nevie, že kde sa nachádzame, pretože ono si stále myslí, že sme volá kde v Ázii, najlepšie v Japonsku, tam by sa páčilo tomu auto najviac. Takže uvidíme, pevne verím, že to chlap vyrieši. Inak táto celá sranda, ak nerátam naftu a čas, tak chlap za to ide vypýtať 2 kilka. Takže je to stále také, že no, nie je najlacnejšie a treba to mať vyriešené, lebo nedá sa mi takto žiť. Takže čakáme na pánka zatiaľ. Takže kým sa nám robí výplach, preplach oleja, tak to sedíme v aute s mierne zvýšenými otáčkami, tak som chcel to MMIčko vlastne ukázať, čo nám spravil Mr. Fabian. Musím povedať, že som bol veľmi prekvapený s tým servisom, pretože ja som mu písal, on má advertising, alebo to vlastne má na eBay dané, že ponúka takúto službu, a som mu vlastne poslal, že aký je tam software, on si všetko nachystal deň predtým, ja som tam ráno prišiel a viac menej chlap sadol do auta, asi to už párkrát robil, lebo robil, že pup, MMIčko bolo vonku a vlastne ho dával na svoj taký prípravný bench, aby to vedel čítať a robiť s tým, a vyberal z toho veci von a dával to priamo na počítač, čiže vlastne prepísal ten software na európsky. Takže keď ideme teraz vlastne do MMI setup a ideme do version information, tak vidíte, že už je tu EU, predtým tam bolo JP, a je to vlastne všetko updatované, takže všetky mapy, vrátane Európy a Anglicka tam sú, všetko funguje, všetko naviguje, všetko ukazuje tam, kde má ukazovať. Najviac ma teší, že je spojaznené rádio, ktoré aj tak vlastne nepočúvam, ale keby náhodou niekto so mnou išiel v aute a chce počúvať tie 4 pesničky staré dokola, tak môže. Ale čo mňa ešte veľmi teší je, čo som predtým nemal, tak mám pripojený telefón, takže môžem cez to bezpečne volať a takisto cez to púšťam nejaké repiky starej matere. Takže nestratili sme kvalitu, ktorú ste aj vyspomínali v tom predchádzajúcom videu, že nechod do Androidu a tak ďalej. Ja som do toho veľmi nechcel ísť, bolo to jedno z možných riešení, ako to dať dokopy, ale za mňa toto bolo asi najlepšie, čo sa mohlo vlastne stať, pretože to chlap urobil asi za pol hodinu 40 minút, nech nepoviem. A všetko funguje, on robí iba to. Chlap tam mal nejakých ďalších tykokos asi 10-12 unitov nachystaných, čo vlastne ide robiť pre ľudí, či už z Japonska, opravy, interferencia cez auta, Bose vie komplet vyriešiť v aute a tak ďalej, takže akože šikovný v tomto. A hlavne
bolo to takzvané hassle free, bezproblémové, pretože ja som pozeral fóra, čítal, aj vy ste mi písali na Instagram, že ako sa to dá, nedá vyskúšať, tak ja proste nemám čas na toto riešiť a skúšať veci a tak ďalej, my robíme čo robíme a radšej tomu niekomu zaplatím tak, že proste viem, že to funguje, je za tú službu zaplatené a je to vybavené bez nejakých problémov. Takže stálo to vlastne 200 libier, zabil som s tým nejakých 5 hodín aj s cestou, plus nejaký benzínik, no a je to vyriešené, takže odškrtli sme ďalšiu fajku. Ďalej na rade, ako som spomínal, ideme robiť servis, ktorý tu je komplet nachystaný, takže máme všetky filtre, preplach robíme, aditíva, do benzínu dáme aditíva a určite budeme robiť sviečky. Je tu taktiež aj servis na prevodovku nachystaný a možno ešte zapojím imobilizér, uvidím, ak sa nebude chceť. Takže ideme toto nehať vybrnkať a budeme pokračovať. Dobre, že máme auto na rampe, sme to zase tak tu nás s Mirkom popozerali. Vypadá, že stále z toho nič neteče. Jediné, čo som bol vystrašený, je tento zvuk, čo je taký typický problém na S5-kách a múdri chlapci inak tu nám vyriešili braket, že by sa dal spraviť, čo asi tiež budem musieť vyriešiť, pretože pri 1500 otáčkach sa to tam tak dosť ozýva, rezonuje a znie to, ako by reťazky išli vyskočiť. Takže to vyriešime, no a plán na dnes, čo už není veľa času, na dnes, ale taký by som chcel mať plán je, že ideme urobiť základný servis aj prevodovky. Takže kryty musíme dať dole, ideme vypustiť olej a budeme vypúšťať olej z prevodovky a máme tu všetko na to. Takže ideme na to. Odpadol som druhýkrát, kámo. Toto je za mňa niečo nevídané, ako pohľad na auto. Odpadnem. Chápem. Tak to je vážna vec, no. Chápem. Dobre, no. Radosť robiť. No ale chlapci v Japansku asi nedoťahujú šroby alebo čo? Že čo alebo čo, to nebolo dotiahnuté ani na 30 Nm. Vypadá byť celkom fajn. Podľa servis mi to spravilo nejakých 5000 km asi na tom oleji zas. Vypadá to fajn.
Ty kokos. Kokso. Dobre, takže taká rýchla rozborka takého auta z Japanska, ktoré som dal do smutku. Ešte sa ňom ani poriadne jazdila, už rozobraté, ale jedna seba o základný servis, takže je to v rámci normy. Dobre, čo som bol trošku prekvapený, tak vypúšťaca šroba bola dotiahnutá tak, že som mu takto skoro ručkou povolil, ale nekvapkal z toho olej, takže to sa cení. Čo sa týka nejakého servisovateľného tu na zhora, tak sviečky samozrejme, tie sú stále originálne. Ja si myslím, že asi pravdepodobne si ja myslím, že tieto meniny nikdy neboli. Možno raz, ale to je ťažko povedať. Z tej servisnej histórie inak veľmi ťažko vyčítateľné, že čo bolo a nebolo menené, ale je tam pomerne veľká servisná história. Takže sviečky vypadajú tak pekne tehlovo. To značí, že by to asi malo byť v poriadku. Samozrejme využijem to, že to auto na rampe nemá sviečky. Dáme tam nový olejový filter, olej, aditívum. Potočíme motorom, že zároveň natlačíme olej a popozeráme kompresie. A čo sa týka filtrov, tak boli použité filtre MAN, ktoré nie je originálne, ale sú MAN. A tento filter je tam podľa všetkého z roku 2018. Tento neviem, odkedy je tam, ale posledný olejový servis bol robený pri 87 tisíc a teraz to je nejaký 92,3. Takže asi nie tiež dlho. Olej, na ktorý z toho vyšiel, vôbec nebol zlý. A by som povedal, že s tým EPR-kom, čo som tam dal, tak vypadal celkom fajn, bol taký priesvitný. Samozrejme mal taký tú klasickú takú vypálenú farbu, ale na druhú stranu, keď sa pozrieme tu na do motora, tak som veľmi prekvapený, pretože neviem, či tam vidíte, ale ten motor je vo vnútri, že neskutočne čistý, nie je tam žiadny náznak toho, že by sa tam vytváral nejaký ten vypálený olej, taký ten žltkastý povlak alebo taký bronzový. A som veľmi prekvapený zo spodu, keď som na dole kryty, ako to vypadá. A všeobecne ten stav zas značí to, že o to auto asi bolo dobre starané, takže zatiaľ som veľmi spokojný. Ideme pokračovať s tým, že tam teda dáme nový filter. Upcháme to zo spodu, dáme tam olej aditívum a ideme robiť compression test. Mirko, pomôžeš mi? Pomôžeš mi? Potom, aby si motorom potočil.
motor potrebujem potočiť. Chceš aj oný inspekčnú kameru a tak? Máme. Mám. To daj. OK. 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 OK, OK, OK. OK, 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 OK. OK, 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 OK. OK, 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 OK. Fú. Všetky majú, kámo, cez 13 barov. Sounds all right to me. Stage 2 plus coming soon. Love the compression a bit. Aj, to je bolo treba HDK. Ale tam je jeden. Jedna čiarka. Dve čiarky, ja. To je olej. Toto je olej. Mm-hmm. Aj benzín možno, keďže to oné. Sú tam už čiarky a... Toto je olej, to je žlté. Toto. Aj, ale tam pod tým, vidíš, tie pásiky. Toto, tie malé bány. A to fajn. Dobre, that's all folks. OK. Nedeš sa pozerať ďalej radšej. A čo tam budem pozerať? Tak keby tá kamera bola taká, že kúknem a vidím, že všetko, tak sa môžeme tu na kámo kochať do rána.
Dobre, dali sme dole vaňu, ako môžete vidieť, toto je nános na magnete. Takže ja si osobne myslím, že servis tejto prevodovky bol robený dosť často a načas, pretože normálne to býva akože dosť plné. Tesnenie tu na má takú špinku, takže nebolo to určite robené, že pred mesiacom alebo pred dvomi, ale magnety boli buď čistené alebo menené, alebo tam není skoro absolútne žiadny bordel na tom. Takže ideme vymeniť tesnenie, dáme nové magnety, ideme vymeniť filter, ktorý sa nachádza tu. Takže tu nám máme jeden, sa volá po anglicky, že strainer, to je taký akože len papierový filter a potom ešte jeden máme tu z boku, takto. Jo, vidno tu, jo, takže ešte ten ideme meniť. Thank you.
aby ste nepovedali, že to auto len vychvaľujem, jak sa vraví. Tak samozrejme sme našli aj nejakú závadu. Urobili sme tu na nejaké veci. A závada je takáto. Kúkaj na to, brácho. Nemáte mi volal dopojiť čať kilo do zajtra. Potrebujem dva nové bušingy tu na... Vrátim, sľubujem, vrátim. Dobre, video ukončíme asi tu, pretože idem tam na túto rampu iné auto, kde treba spraviť nejaké nacenené roboty a ideme tam dať A8-čku dieselovú, ktorá má veľmi veľké potenciálne tečúce, chladiace kvapaliny a oleje a ja neviem čo všetko, takže musíme to dať dole. Zajtra na toto prídu vlastne tie silen bloky na ramena, to sa bude riešiť, čo bude v ďalšom videu. Taktiež tu už máme ten PPF wrap, takže ten paint protection film, ten sa bude dávať, ale predtým musíme umyť auto. A ako som vravel, Mikovi sa podarilo nájsť ten dekoder na ten volant, takže sme ten volant osadili a musíme vyriešiť zabezpečenie auta, takže imobilizér sa bude montovať, je toho ešte pomerne dosť. Zatiaľ toľko vážení, ďakujeme, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.